Takže ahojte, ja vás vítam na tomto novom kanáli Ronnie's Fun. A toto je Ronnie. Ronnie, sadni. Pozdrav. Ronnie. No tak, Ronnie by sa viete, kde chcel prepchať? Chcel by sa prepchať takto ku susedom. Cez túto dieru, ale nevopchal sa. Že, Ronnie? No. Ronnie, poď sem. Poď, ku mne. Poď. Ku mne, poď. Sadni. Čakajte. OK, my sa chceme rozlúčiť s Ronnym. Povoňaj, očúchaj to. Takže chce sa s vami rozlúčiť, takto sa s vami rozlučuje. A ahojte.